Ahojte priatelia. Tak druhý deň bicyklovania je Bogáč počas májových sviatkov. Tak dneska máme trasu celkom náročnú. Plánujeme ísť z Bogáču do Lillafuredu. Lillafured je také kúpeľné mestečko, pár kilometrov od Miškolca. Tam máme dve alternatívy, buď vlakom nazad, alebo si to dáme na bicykloch. Keď to dáme na bicykloch, tak to bude okolo 80 km, babka, a 1000 až 1100 výškových metrov. Kilometrové nie je veľa, ale výškové. Trasa vedie údolím od Čerepfalu až na hrebeň pohoria Bük. Prvých 30 km máme stúpanie 500 metrov výškových. Sme v dedinke Čerepfalu. Nachádza sa hneď pri Národnom parku Bük. Je to posledná dedina. Potom nás už čakajú len kopce. Prevádza nás tradičný vietor. Nemalo dneska fúkať, ale predpoveď zas ako tohoročný apríl, maj, čo sa týka vetra. Ale verím, že v údolí, keď pôjdeme hore, tak fúkať nebude. A zase na druhej strane tam bude určite zima. Čaká nás údolie, ktoré vidíte pred nami. Predchádzať z našich videí, ktoré asi poznáte, keď to pozerávate. Je to Šubadiera. To sú miesto, kde bol objavený pračlovek v jaskyni. Naša trasa vedie takouto krásnou alejou. Uvidíme, ako bude ďalej. To údolie je krásne. No a pokiaľ aj presvíta slnko, tak úplne v pohode. Ako vidno, že sa príroda zobudza. Krasota. Dneska babka asi mala na raňajky gumidžus. Ani ju nevidno. Dúfam, že si na to spomeniem. Ako to bolo? Už viem. Ja si myslíš, že Najprv miešať tak to napáli, že tých 80 km raz to urobí. No som zvedavý. Potom pomaly doľava. Potom uvrieť. Podarilo sa! Uvarila som gumidžus! Babka, ty si mala na raňajky gumidžus? Áno. Zistím, Ideš jak píla. že sme tu len my dvaja. Nikto No iný. však to je dobre. Predpokladám, že to je bývalá bratrská cesta.
Tu sú ešte kilometrovníky. Koľko máme kilometrov? Po 20 kilometroch sme prišli ku štátnej ceste. Stretnutie minikúžov. Pekná Afrička, nie? Lanovka Lila Furet. Lila Furet to je fialové kúpele. Lila. Rekreačná zóna Lila Furet. Vchod do jaskyne svätého Štefana. Vidno, že je sobota, pekné počasie, ľudia sú vonku. Krásna oddychová zóna so vláčikom, park. Jezierko pri nás. Piškolc Lila Furet. Centrum Lila Furetu. Hotel Palota. A nie. Vchod do hradu. Jaskyňa Anna. Vodopád. Túto časť Miškolca Lila Furet sa oplatí vidieť. Krásne parky, krásne miesta. Pošli sme do Miškolca a rozhodnutie padlo, že ideme na bajkoch domov, nie vlakom. Takže máme ešte 50 km pred sebou. Nie domov, do Bogáču. Gaštanová alej. Tu ideme ku nejakému novému hradu. Aha. Dios de Rivar. No, sme natrafili na krásnu cyklocestu. Znova som robil trasu, som plánoval podľa heatmap Stravy. Dá sa na to spoľahnúť. Vidíte sa, aké sú tu možnosti. Paráda. No povedzte, nie je to krása? Takým lesíkom, takýmto cyklochodníkom.
Sme pri termálnych jaskyných kúpeľov, ktoré pred rokmi vyhorelo a teraz sa to opravuje. Už je to pár rokov, čo to opravujú. A znova krásny park. Tu v okolí Miškolcu a Fredu je tých parkov a možností relaxu dosť. Ďalší park v časti Miškolská polca je vedľa jaskinných kúpeľov. V okolí Miškolca naozaj je dostatok možností na relax. Bobová dráha. Skúšame nájsť cyklotrasu z Miškolca do Bogáču. Už v jednom videu ste to videli, smerom sem. Teraz skúsime naopak. Tak sme našli tu cyklotrasu. Zase parádna časť pred nami. Trochu som sa čudoval, keď som plánoval trasu, kde nazbierame 1000 výškových metrov, ale už sa nečudujem. Už máme nejakých 600 za sebou. Paráda! Hore, dole, hore, dole. Jedným z dôvodov, prečo uprednostňujeme bicyklovanie, daj sa povedať, že horské bicyklovanie v Maďarsku je naozaj, človek tu môže jazdiť kľudne, nemusí sa obávať medveďov. A kto chce kopce v tejto časti Maďarska, Byku, ich nájde neurekom. Na koniec cyklotrasy. Obec sa volá Kižďör. Teraz ide aj po takých miestnych cestách, ale veľmi kvalitných a bez aut. Máme také úseky. Super. Aj lúky. Aj na takých lúkach. Takže sme došli piť čaj a sa pokiaľ neprší,
Tieto polné cesty sú paráda. Ďalšie pivničky. Vidíte, Piboldaros. No už teraz pôjdeme až do Bogáču po cyklotrase, to tu už poznáme. Pekná cyklotrasa pomedzi Vinice, Lesíky. Tu je dôvod tých výškových, naozaj to hore dole. Ďalšia časť. No není to paráda, babka? Krásne. Také servisné strediská sú popri trase, nie ich veľa. A je vlastne informačná mapa. Tu sme, čo je vybudované. Toto je plánované cez Šáji, cez Hašaj, ale my sme išli trochu odtiaľto na Šáji a tak sme išli krížom. A sme tu do Tardu a do Bogáča. Parádne jazdy. Naozaj si nemyslíte, že vy pôjdete tu v tomto okolí Bogáču, že ste v Maďarsku a že po Rovíne. To je naozaj hore-dole v tejto oblasti. Na to, že je to tak kvalitne urobené, na prekvapenie, nestretnete veľa cyklistov v tejto časti. Okolo Miškovca áno. Ale tu, no, už ideme do dedinky Tart. A už je len pár kilometrov do Bogáča. Vidíte, ani duše. Odbočka do Bogáču. Posledné stúpanie pred nami. Nakoniec máme ideálne počasie. Bez vetra, slnečko okolo 21 stupňov. Čo viac si želať? Ešte aj Bocian na nás čaká. Takže babka ako? Super. Koľko super. kilometrov? Zatiaľ máme 78,37 a ešte máme asi 5 kilometrov do kempu. Vchádzame do Bogáču. Včerajšia cyklotrasa beží naopak, hore týmto kopcom. Teraz ideme dole. Kruh je uzavretý, kemp stále plný a zajtra sa to bude vyprázdňovať, my sa vraciame až v pondelok. Zajtra sme mali v pláne tak 70 km trasu, ale myslím si, že po dnešnej stačí 30 km a vyskúšam trasu, čo doporučujú na tej nastínke na cyklotrase, čo som cez QR kód načítal zo Stravy. Akú trasu nám vybrali. Takže zhrnutie. Nakoniec máme 80,4 km, stúpanie 1100,
78. Z 1178. Paráda. Nakoniec babka, jej zostalo 44% a mne 32.